Takže ahojte, dneska hrám Minecraft s mojím bratom Ervinom. A keby ste sa pýtali, prečo je to takto, táto horná obrazovka, to je môjho brata a toto je moja. No ale budeme sa zamerávať hlavne na seba. No dobre, to som úplne nechcel. No dobre, Gigi, to je môj brat Ervin. No dobre, a ja idem za mojím bratom Ervinom. Ervin, kde si? Ja som v kejvke. A kde je tá kejvka? No ideme si práve natiežiť veci, akože lebo moc vám neušlo, len sme si spravili veci. Málo veci. Hej, len fakt len kúsok, tak ja idem za môjim bratičekom. To som úplne nechcel. Dobre, tu máme prvý kopr. To som našiel ja. No a čo? Ha! Adela. Tak ma nevolaj. OK. Keby ste sa pýtali, prečo sme na seba takí, sme bratia. Vlastne to už viete. No, nie sme bratia, ty si Adel sestra. No dobré. No a vlastne, oh my god, železo. Gigi. To je moje železo. Gigi! No dobré, ja si idem vyťažiť moje železo. A Ervin sa bude pozerať, môj brat, na to, ako si ho vychutnávam. Druhé železo. Veľa železa. Adel, podeliš sa? Jasné, že nie. Adelka! No, to asi nepočuli. No dobre. A fajn, to je všetko. Zatiaľ. Ja si zoberiem takto pekne crafting a ideme. Čo je tu na dole? To je fakt len taká malá kejvka. No, ja som tu vodu vyťažil. Počkaj. Dobre, ja si idem zobrať asi ten kopr. To je. Keby ste sa pýtali, prečo ťažím hlínu. Viete na čo? Som sa vystávala pekne hore. No a toto video nebude moc dlhé preto, lebo akože ja mám málo úložiska, čiže ak sa vám neodzdravím, tak sa nečudujte. Aha, psík, on je cutie. Najradšej by som mu dala bravčové, ale nemôžem preto, lebo som sa neochočila. My s mojím bratom sme chceli stať za ten kopec. No, možno tam bude vesnica, alebo väčšinou tam bývajú vesnice. Hej, na takých lúkach. Ešte predtým si chceme zobrať nejaké melóny. No, ak nejaké nájdeme. Jej. Aha, už sme ich Alebo pôjdeme na púšť, ja by som skôr išla na tú púšť, lebo akože tu je to síce super, ale cez púšť sa ďalej dostaneme, akože podľa mňa, aj keď ja viem, púšť je taká, že si hovoríte, na čo by chcela ísť na púšť, veď púšť je úplne o ničom. Ja viem, ale ja som proste... Enderman, kúkaj sa dole! Idem ho zabiť. OK. Krásna trojka. Šup, strecha. Krása. Ja už nemám nič. Tak použijeme hlínu 10 000 a ešte predtým totok. Oh no. Krásne. No Endermaník, kde si? Kde je? Vidím veľkú kejvku. Ale tam budem až potom, či? No, dobre. Tam je Enderman v kejvke. Tam je ten Enderman, kamo. A zombík. On vlastne začne aj tak horieť. No dobre, tak... Počkaj, ja to spravím. No poď! Umriš. Durána, ty stípak. No. Takto sa zabíjajú zombíky pre tých, čo nevedia zabíjať. Hej. Hlboké. Tu nám vidím jeden iron, tam vidím zomba. Semien. Vidím vesniču! Dobre, nehuč, Ervin, fajn? No a fakt sa nečudujte, keď sa toto video len tak náhle skončí, akože. Je to preto, lebo to je. Čo to si dali? Oh my god, tu je taká cutie panda. A cutie vesnica. Čo tam máš? Kamo! A prepáčte, že môj otravný brat tak veľmi rozpráva. A ak sa vám toto video bude páčiť, tak dajte like. Natočím viac videí a dajte, dajte veľa... Ty sa máš! Dajte veľa lajkov a dajte hlavne odber. No, ja viem, dá sa dať len jeden, ale akože
Chápete, či? Máme tu krásne postielky, čiže to si zoberieme, aby sme mohli pokojne spať, vysypať Čo to je žení? A no akože, ak sa vám toto bude Ticho. ticho. Ak sa vám toto video bude mega páčiť, tak môžem spraviť ďalšie video, kde budeme tiež robiť tento Minecraft svet. Ak môj brat samozrejme neumrie, a ak sa vám bude až tak páčiť, tak sa ho spravíme tiež s mojim bratom. A keď sa toto video možno... Really, čo to je? To si tam dal ty, Erwin? No. To je jak nejaký parkour, ty kokos. No však. A dosť ťažký parkour. Hej, lebo tam sa nedá skočiť. No však. To by dal možno ledajaký nejaký sír jakary. No a ak by sa toto No video však. len tak skončil, ticho, Erwin. Prepačte, že môj brat toľko, keď sa nemusel byť Iron Golem. Čau. Viete, Tomuto sa vraví moja taktika. Toto si berem. Hej! Takto vyťažíš proste drevo. Ten oný príde za tebou, ak sa nemýlim. No Haló, hej. kde si? Hitni ho. Kam ušiel? Tam ide vidno. Tam je. Je za mnou? Hej. Ahoj, golem. Umreš do rána. A nedáš. Dobre, je po sekere sypackej. Ideme zničiť ešte môj krásny hnusný meč. Žiže, ja viem, nedáva to. A máte irony. Máte Dobre. irony. Uhni. Ja sa idem vyspať. Dobre, dobrú noc, ľudkovia. No, ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a odber a teda my už budeme končiť. Za chvíľu. Čiže ahojte. Toto je prvý deň, ale ak sa vám to bude páčiť, tak dáme aj ďalšie. Ahojte. Pa.